Do atmosféry Vianoc sa 13. decembra popoludní zahalili priestory Holíckej základnej školy na Školskej. Žiaci so svojimi učiteľmi pripravili poprvýkrát podujatie nazvané Vianočná tržnica. Rodičov a deti, ktorí sem prišli, privítali najprv žiaci školy pásmom vianočných piesní a tanca. Po doznení poslednej pesničky sa otvorili pomyselné brány vianočnej tržnice. Žiaci si nachystali stánky s výrobkami, ktoré dlho predtým na hodinách výtvarnej výchovy a pracovného vyučovania pripravovali. Nechýbal ani stánok so sladkými medovníkmi a vianočným punčom. Deti sa predviedli aj ako zruční predajcovia. Podarilo sa im predať takmer všetky výrobky. Rozžiarené očká i neskrývaná radosť detí boli najlepšou odmenou i motiváciou pokračovať v podobnej aktivite. Peňažky získané z predaja si však nenechajú pre seba, ale použijú ich na podporu a pomoc dobrej veci. Organizátori vyjadrili vďaku žiakom zo zúčastnených tried a ich triedným učiteľkám za zhotovenie originálnych výrobkov, ako aj za prípravu vianočnej tržnice. Rovnaké poďakovanie adresovali tiež všetkým rodičom, ktorí si našli v predvianočnom zhone voľnú chvíľu a svojou účasťou tak podporili žiakov školy.